precision. The quality of being precise. Perfect. Exact. Begin. Check everything. Start boarding. Stop boarding. On the signal and depart. Reach that speed. Maintain. The tunnel. Pitch black. Electric dark. A speck of light, then out. Daylight right on time. Then the signal. Reduce speed. Apply brake, not too much. Platform in sight. Everything set. Controlled approach. Speed just right. And stop. Perfect so far. One down. 37 to go. Stop boarding. Stop boarding. On the signal. And depart. TS-17. The art of precision. Takže čaute milí diváci, moje meno je Filipes a dneska znovu točím hru Train Simulator a je to 2017 lomeno Railworks a ešte to mám takto vypnuté, pretože máme aktivitu a je to na čas, je to taká poznámka na úvod a je sme na švajčiarskej úzkoroschodnej trati Albula Line, ktorá vedie z tejto stanice Tussis do San Moritz v Railworks, hej. Potom je to najslavnejšia panoramatická železnica pravdepodobne v Európe, možno aj na svete. Na trati sa nachádza 91 tunelov a 291 mostov, čo je teda pozoruhodné číslo. My si zatiaľ môžeme nechať začať nastupovať ľudí. Zabrzdíme si lokomotívnu brzdu a odbrzdíme vlak. Nahodíme smer. Dobre. Ďalej. Čo by som tak tomu dodal? Zapneme si svetla. Tak. Čo sa radu mašiny týka, nikde som nenašiel na Google ani nikde proste nejaké údaje o tejto mašine. Viem iba teda, že to má maximálnu rýchlosť 100 km za hodinu. A vagóny pravdepodobne tiež. Na trati som zatiaľ, odkedy hrám, bo išiel rýchlosťou 90, takže dobre, pasažieri nastúpili. Môžeme ísť. Potom aj sa nám tu zarátavajú body za, respektíve odrátavajú body aj za prekročenie maximálnej rýchlosti, takže musím si dávať pozor. Dobre, takže opúšťame stanicu Tussis. Ako Švajčiarsko je fakt nádherná krajina, aj táto trať. Takže vždy, keď po nej idem, tak sa na to normálne teším. Hre, škoda, že som tady, niekedy určite tu zájdem aj v reále, keď budem mať Interrail, tak sa tu určite zastavím. Úžasne huka. Dobre, tak pozor na to. Na rýchlosť hlavne teda. A vzhľadom k tomu, že tu je tých 91 tunelov, tak si zapneme asi aj reflektor. Dobre. A trochu pridáme výkonu, pretože ideme. Je tu dosť prudký sklon tej trate. Potom nie je tu nič také špeciálne na tejto mašine. Žiadne špeciálne funkcie som neobjavil. Ani zrkadla som neobjavil, nejak sa, či sa dajú, ale tak asi nie. Dobre. To není podstatné. Podstatné je, že krajina okolo je pekne spravená.
A teda, keď v reále to týmto vlakom musí byť fakt úžasná pre... úžasné svezeníčko. Ale dobre, sústreďme sa. Môžeme ísť 60. Potom mám zapnutý tohto pomocníka, pretože samozrejme ešte nie som tak úplne zoznámený s tou traťou, keďže som ju... Aj keď ju hrám skoro non-stop, ale proste nedá sa to zapamätať tak rýchlo. Keďže táto aktivita je dosť dlhá, tak som sa rozhodol, že určite dneska neprejdeme celú a podľa toho, či sa to bude ľúbiť, tak podľa toho budeme pokračovať, aj keď no, ono sa ľúbilo aj s Vectronom Advanced diel a dopadlo to asi tak, že sa mi to do toho proste nechcelo a nenatočil som ďalší diel Strate Munich to Garmisch. Ups. Počkaj, čo som... Jaj, aha. Ja som si nechťas prepol. Aha, už viem, čo to prepína, OK. To bude asi nejaký mod zrýchlovania, pretože... Keď to mám trebaž takto... Tak to tak ako keby hega, alebo... moc to nepridáva. Driving mod proste. A toto... To áno. To ide plynule. Dobre, tak si to necháme takto, ako to bolo. To som len nechce stlačil Ečko, to preto. Dobre. A tu je 50. Hopa. Dobre. Zajímavé. Tak, aha, dobré. Dobré, toto sa mi ešte nestalo. Toto sa myslím dialo v Train Simulatore 2013, keď takéto. Že proste... Do tunela nebolo vidno. Dobré. Berem akože OK. Tak ľúbi sa mi, ako sa ten zberač prispôsobuje výške troleju. To akože nie len tu, samozrejme, to aj na Slovensku a v Česku pozorujem to. Každá mašina musí asi mať, keď tak nad tým rozmýšľam. A šup do černý ďoury. Hoppa. Hoppa. Nevadí. Ešte 8 km. Ok. Asi nejako na dve zastávky pôjdeme s týmto teraz. Tak, inak ono... Pardon, trochu sa mi zýba. Dosť mi to pripomína, čo sa ovládaním týka naše tatranské elektrické železnice. No samozrejme aj tie jednotky sú vyrábané, myslím, vo Švajčiarsku, ak si dobre pamätám. Tak tento pult mi to celkom dosť nápadne pripomína. Tie naše. Akurát, že tamto sú vlastne ucelené jednotky a toto je lokomotíva, respektíve rušeň plus vozy. K nej pripojené, priložené. Takže to je možno jediný rozdiel, ale dosť nápadne sa mi to podobá. Hlavne aj ten kontrolér, aj celkovo ten pult teda, no.
Dobre, už sa toľko nebudem zakecávať. Čo ako v škole? Zvládame. A tak už. Už hádam, sme všetci nejako zabehnutí, že? Už viem, už to vnímame ako realitu a nutné zlo. A ja závidím to tým, čo už zmaturovali. Aha, to ste videli. To bolo zaujímavé, že ako sa ten zberač dvihol. Ako dobré, je to trolejové vedenie, ale tak no. Zaujímavé, dobre. Pozorovanie. Dobre. Ak neviete niekto, ako pokračujú práce na ESE. Do Railworksu. Dúfam, že to nezabalil. Michal. Je to určite práca o nervy, ale... Tak, no. Bola by škoda to zahodiť. Pretože... Ja mám možnosť to sledovať jedine tak cez tie videá, čo on vydáva na YouTube, že ako pokročili práce. Nielen ja, ale tak väčšina z vás asi. A tak no. Veľký som unavený, som dneska ani kávu nemal. Á, pomoc, dobre. Ale ešte stále sme v plusových bodoch. Dnes sme jak Sineček 11, keď hral Railworks. To ešte inak bude o dušu, keď pôjdeme z kopca. To ti ešte len bude sranda. Ešte 5,5 km, niečo cez. O 300 metrov máme 50-ku. Toto bude asi niečo ako elektrodynamická brzda. Nie niečo ako, ale určite áno. Ale ako... Wow, vážne. Fakt dobre vyzerá tá trať. Ešte 4 km. Keď som si čítal niečo o tejto trati, tak tam vyskočilo aj nejaké nehody samozrejme, čo by to bola trať bez nehôd. Otvorená bola v roku 1930. No sa snažil hlavne o tom vozovom parku niečo zisťovať, ale na Wikipédii toho bolo samozrejme aj... aj o tom, kedy to proste bolo otvorené a tak. Tak aj to mi padlo tak do očka. A... Tak no, prečo to nespomenúť, no.
železnica je v podstate aj o prírode. Pretože... Vidíte to. Keby nebolo železnice, tak túto do toho Švajčiarska ľudia za tou prírodou nemôžu chodiť. Ani sa lyžovať poriadne. Vidíte to, normálny svet by bez železnice nemohol existovať. A určite mi aj vydáte za pravdu. Som o tom presvedčený. Fú, ten zberač je riadne sploštený teraz. Dúfam, že ste si všimli. Not too much, not too much. Dobre. Tak medzi tými 91 mostami sa asi rátajú samozrejme aj viadukty. Oh. Oh. Dobre. No už. Tam za 1,5 km už máme zastávku prvú. Tiefen Castle. Wow. Toto musí byť úžasný pohľad, keď sa vyjde z toho tunelu. Jej. Len tie kopce tuto sú strašne prázdne, to sa mi zase neľúbi, ale... No, tak našťastie sú tu stromy, aby to zakryli. No škoda toho prázdneho priestoru tam. Nevadí, no. Dobre. Začneme si pribrzďovať. Počkaj, čo tu máme? 40-ku? A nie, nemáme. Dúfam teda. No už sme tu, každopádne. Skoro. Poď, brzdi. Tak, no čo môj? Kedy sme sa mali mať príchod? 46 až? No, to sme teda pekne skoro došli. Nevadí, hádam, budeme mať aj nejaký časový bonus. Dobre, tak sekundu. Ja si zatím odskočím. Som späť, bol som si naliať čajíčku. Teplúčkého. Inak som si všimol, že tu chodia aj takéto viac menej také zmiešané vlaky. Vidíte, tu majú na konci dva nákladné vagóny. Tak aha, my už máme voľno vlastne, ale nemôžeme ísť. Máme zakázané. Nevadí.
ticho tu je zrazu. Akurát tak počujem zvonku štekanie psov. Nevadí. By nás to mohlo aj pustiť. Successful stop. Please proceed at 15:47 your next timetable stop at Phyllis. Signal is clear for departure. OK. The train is ready to depart. No. Inak treškou som už celkom dlho nešiel, iba zubačkou, ale tak to nie sú tie švajčiarske, to je iba to je pravdepodobne ešte československá výroba, ale nevadí, no. Romantika je romantika, no. Ale tak na švajčiarske horské trate to nemá. To treba povedať, uznať. Dobre, za koľko kilometrov je ďalší stop, za 10 km. Dobre, tak tam skončíme na dneska. Jej. To si môžeme toto posúvať na poznámky, na notes. Čo tu mám? Cestovný poriadok? Rozmazaný. Nevadí, dobre, sústredíme sa. Ešte ma celkom zaujímavé, či tu náhodou... No, asi tu nefunguje. To... A automatická regulácia rýchlosti. Nevadí. A však ono sa tu aj tak furt mení. Som bol teraz trochu chorý, tak ešte pijem čaj. Glacier Express. To v preklade, kto by nevedel, tak to znamená ľadový expres. Lebo ľadovcový? No, však to je jedno. Význam chápeme. Kontrolerom to není až také hrozné. Napríklad na, keď idem s S-om, tak sa ten kontroler, keď to chcem na ruku, tak dosť ťažko sa to ovláda proste na klávesnici. Nemá to takú rýchlu odozvu, by som to povedal. I 55, okolko viac môžeme zrýchlovať, no ty vole. Normálne tretieho kozmického. Aj štvrtou, aj piatou, aj desiatou. Inak... Inak tak pozerám na tú šálku, z ktorej pijem. Som ju kúpil práve vo Švajčiarsku, v Ženeve. Viete, koľko ma stála? Nechám vás chvíľu premýšľať. 12 eur. No 12 frankov, ale ono to je skoro 1:1. Máš skoro šlak trafil. Ale tak, no, je to suvenír, no tak čo. A je to praktické, lebo z toho môžem piť. Nie, ako takí idioti si kúpili prilbu s nápisom CERN. Teda, pardon, že som vás urazil, ale tak. Je to blbosť proste, no, majú to na polici voľakde a... Nič z toho nemajú vlastne, iba to, že tam je nápis CERN a boli tam, no. Treba byť ako svokrý, dávať praktické darčeky, alebo kupovať
ženy. To je niečo hrozné. Radšej vlak, jak ženu. No, no niekedy si to hovorím, no ale tak... Čo už. Zdalo sa mi to, alebo som tam počul sanitku. Tak keď sme išli do toho Švajčiarska, zo Švajčiarska, tak autobus pri zrýchlovaní vydával taký zvláštny zvuk. My sme si mysleli, že nás celú cestu naháňa sanitka. To je čo? Vždy keď pridá plyn, ten hnusný zvuk, ako keď viete, že niekto umiera. Dobre, nebudem si toho robiť srandu. Teraz zase taká trápna chvíľka. Ale o čom budem kecať, keď som mu všetko skoro povedal. Nevadí, však už iba 5 km. No od koľkej vlastne natáčame, respektíve od koľkej ideme? 15:27 bolo. No tak to bude akorát taký polhodinový let's playček. Aha, tu bude 55. To je celkom dosť dokop, no celkom dosť, nie až tak. V iných častiach tej trate je oveľa viac. Musím priznať. By som mal prúbiť pred tými nechránenými priecestiami. Tu máme chránené závorami. Pozor, Poliak. Aha, nie, nestojí tu nič. Nevadí. Musí byť deprimujúce, keď on musí kvôli nám tu čakať. A my nemusíme nikde stať kvôli križovaniu vlakov. Teraz keď to je do kopca, tak celkom pekne sa darí udržiavať rýchlosť pod tým limitom. Hádam ani nemeškáme, no 59 máme mať príchod a... No možno o niečo budeme, tak ale aspoň máme stále plusové body. Je 56, 59 tam máme mať, tam máme byť. Dobre. A to dáme nejako. Ešte tam budeme hádam v limite. A už ani 3 km, OK. To tak akurát stíhame. Skúsim pozrieť, ako sme na tom tam s výhybkami v tej stanici. A to bude tu. Tu toky. A vyzerá to, že pôjdeme po priamej. Vyzerá, no, vyzerať môže. Uvidíme, či tam budeme mať voľno, alebo nejaký typ výstrahy.
vážně, švajčarské návesti já nějako nepoznám. Takže to ma musíte ospravedlniť. Ani nevím po německy, ani po francouzsky, aby som si to hledal. Ešte německé jako tak pochopím. Tie se celkom aj podobajú na naše. Zajímalo by ma, akú, pardon, akú veľkú majú Švajčari sieť úzkorozchodných železníc. To by bola celkom zaujímavá informácia. Kto mi to do budúceho dielu zistí, tak má u mňa malé bezvýznamné plus a k tomu získa imaginárneho zlatého bludišťáka. Platí? Dobré. Deli to, kopí to, platí to. A toto je ten oblúk! Teda neviem, či to je presne on, ale... Určite to je jeden z takých, ktorý je... Miesto, ktoré je jedno z najviacej najfotografovanejších, určite. A je možno, že to je presne to miesto. To by boli autori blbí, že by tam sem to miesto nedali. Úžasné. Aha, už sme tam mali byť, ale tak už to nie je ani kilometr. Hello, see ya. Sivečky. Kto vie, aké najdlhšie nákladiaky tu sú? Tu chodia po tejto trati. Brzdíme pomaličky. Tak si zastavíme pekne. Tak, necháme ich vystúpiť. Si to sejvneme. Tak, a to by bolo z tohto videa všetko. Aha, ja mám reflektor zapnutý, dobre. Dúfam, že sa vám to páčilo, ak chcete... Fakt ďalší diel v tejto trate, tak si o to aspoň napíšte, keď už nič iné. Že vás to zaujíma, že sa vám to ľúbi. Ak sa vám to ľúbi, dajte like, ak neodoberáte, dajte odber, komentujte. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže čaute!